shout out to my Mrikza. Jeho auto sa volá Toyota, odbije každému pretekárovi kokota. Pičovina má 120 koní, v tvojich ušiach ti z toho iba zvoní. Iba výfuk z neho uvidíš, jak prehrávací ty nacvičíš. Na štarte pristavím tebe blízko, vymlatím si ťa jak to žitko. 4 one mám na kapote, ostaneš z toho v nahote. Jak vyštartujem, strhne z teba gate, ostaneš ležať v černom blate. Takého jasa si ty nevidel, dobehnúť ho je iba tvoj pekný sen. Ty iba ešte štartuješ svoju káru, on už u teba doma kláti ti dámu. Nemal si kokot merať, teraz ťa zo zeme musia zbierať. Ja sa